Chceme skočiť do reči, alebo A čo? ja chcem Drž hubu. Výborný. Nikto sa ho nebaví. Strana GES, Jednotné Slovensko. A hovoria, že akí sú politici, pozrite. A čo, nemôžem hovoriť sa, ja sa s vami nerozprávam, A ja dobre? môžem, no tak- Ja sa rozprávam s tým, čo sa staráš? Ja Čo sa len staráš? robím, Čo sa skúšam, staráš? že čo je. To tak neskúšam, A prečo nie? lebo som poeta. Ja som opozičná strana tvojej strany. No tak opäť strana No teraz, držať no tak- hubu, keď ja rozprávam. Dobre, dobre. A ešte takto, zahajluj a budem ťa počúvať. Bravo! Vidíte, akého máte kamaráta, na budúceho môžete voliť. Kľudne. Keď sa to poteší. Tebe šťastný za to. Stačí 2 minútky a už si sa ukázal, že čo chceš. Ježiš, drž piču, prosím ťa. No, Nie si zaujímavý vôbec. Ty si začal, drž hubu. z teba niečo bude. Prosím ťa, prestaň. Vyrastie, Z teba čo je, celý život si robil nejakou firmou, teraz poberáš dôchodok vieš o tom- a pičuješ v vieš o autobuse. mne? Drž piču, drž piču. Nahrávajte to, nie to počujte. To je na YouTube, na Facebook. Tá slovná zásoba. Rozprávam sa tak, na aké ste v intelektuálnej úrovni. Keby sa rozprával s niekým inteligentným, tak mu ja dávam. Ak by ste kokot, som tak kokot. Najmúdrejší zožral múdrosť sveta. Dávaj, dávaj. Debil. Piko si jebol, on zrazu makne v auto. Len samopal. Drž hubu! Nedá si pokoj. Nedám, prečo by som ti mal Mňa to baví, že? taký slobodný ako ty. Máš taký život, že buzeraš ľudí v autobuse, doma máš to robí. Doma mačko je bez doriť a pán tiež ľudí v autobuse. Ty starší, tým dlhší. Vidíš, aké je to jednoduché. No veľmi. Keby držíš hubu, tak je všetko v poriadku.